Toto je príbeh prvej slovenskej whisky. Na severnom Spiši, najmenšiemu kráľovskému mestu v Uhorsku, dedinke Hniezdne, udelil kráľ Žigmund August výčapné právo. Ľudia využili to najlepšie, čo tunajšia príroda ponúkla. Kryštáľovo čistú vodu a obilie. Už v tej dobe sa používali na uskladnenie pálenky drevené sudy, ktoré sa na zrenie whisky používajú dnes. Pre výrobu dobrej whisky je kvalita obilia a sladu veľmi dôležitá. Preto si vyrábame vlastný slad, ktorý zadimujeme, vďaka čomu naša whisky získava punc výnimočnosti. Nestville Distillery sa tak stal plynulým pokračovateľom tradície vo výrobe obilnej pálenky. Výsledkom starostlivej práce je whisky zlatistej farby s vôňou jemnej vanilky a dubového dreva. Je sladkastej, veľmi jemnej chuti, ktorú dodáva kukurica a slad s jemným trieslom z dreva. Vzniká tým jedinečná harmónia prvej slovenskej whisky Nestville.